Jasné. To chcú povedať, že boli ma to úplne na oči. Áno, chápem, vážne, boli sme aj na predvolebnej diskusii som bol u vás. Pán zastupuje skupinu ľudí, občanov Bratislavy, ktorí vyslovene historickou krivdou a zlými rozhodnutiami v minulosti žijú v bytoch, ktoré boli reštituované a ktorým dneska mesto dopláca na to nájomné. Štát, mesto im má podľa zákona dať novú možnosť nájomného bývania v iných bytoch, alebo má doplácať týmto občanom na to nájomné, ktoré dneska majiteľ nehnuteľnosti dáva komerčné a mesto mu dopláca tak, aby oni platili ďalej to isté nájomné. Samozrejme, mnohí majiteľa nehnuteľnosti sa chcú zbaviť týchto ľudí, terorizujú ich, je to veľká ľudská krivda a neprávosť. A mesto zaspalo. Mesto proste nepripravilo žiadne náhradné nájomné byty. My sme sa o tom v kampani bavili. Váš kolega, pán, to bol dneska na zastupiteľstve, ako? Pán Patlevič, tam on tam bol na zastupiteľstve, zase som sa s ním o tom bavil, bude prizvaný do pracovnej skupiny. Dneska rozbiehame spôsob a máme sme veľmi pomerne ďaleko, ako nájsť náhradné bývanie pre ľudí. Zázraky robiť nevieme, ale 1. apríla na vašej schôdzi výročnej, ktorú budete mať v zrkadlovej sieni tu u nás, prídem aj ja a predstavím vám spôsoby, ako to chceme urobiť. Dobre? Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, dobrá mikrofón. Nech sa páči. Zdravím vás, ja sa volám Peter Bauer a kedysi v minulom storočí som bol členom týmu, ktorý pripravoval reguláciu zóny Klimínova aj v súvislosti s Národným divadlom a tak ďalej. Ja sa chcem opýtať, že či tá električka cez divadlo, či to je teda reálne, alebo je to nejaký takýto vrtus. Totiž, tak povediať, tá regulácia, v akom je stave, ako nám sa tam objaví nejaký developer, to je ako Svetý Grál, áno, a to už do toho sa nedá. Má miesto nejaké páky ešte, aby tieto veci regulovalo? Ďakujem veľmi pekne, pán architekt. Mesto má byť ten subjekt, ktorý povie, kade má ísť električka v Bratislave. To je veľmi dôležité. Ja za mňa musím povedať, že s našimi odborníkmi sa o tom bavíme. Ja si osobne viem predstaviť aj električku v tejto zóne. Myslím si, že električka na to, aby ľudia nešli autami, má viesť čo bližšie k veľkým nákupným centrám. Ja by som chcel električku aj čím bližšie pri Mlynských Nivách, kde bude obrovské nielen obchodné centrum, ale najmä autobusová stanica. Takže robíme si názor, dovidenia, robíme si názor a v najbližších týždňoch a mesiacoch ho predstavíme a bude to jasný názor od Bratislavy, kade má viesť električka na tom, že v tejto zóne, v zóne Chalupková, ktorá je môj veľký, mám veľký strach, čo sa týka dopravy o tú zónu, rozlúskávame to v týchto týždňoch a mesiacoch a mesto dá jasný názor na to, ako to má vyzerať. Výborne. Ak dovolíte, ja by som sa teda ešte v zmysle môjho bývalej činnosti hlásil do služby, lebo o tej zóne teda niečo vieme. A niečo vieme aj o tom divadle, totiž to, ten veselý národ, ktorý proste išiel cez divadlo, to je technicky veľmi, veľmi komplikované. Tam sú priestory, tam sú tie dve veže, ktoré sú teda, ako by som povedal, málo známe. To sú tie havarijné vetranie strojovne chladu, tam sú infraštruktúry. Čiže snažil som sa vodrieť sa teda do toho nejakého návrhového filmu, samozrejme sa nepodarilo. Samozrejme, že odobruje to nejaká brazilská starinka, ktorá sa prizná, ako sa chodí po bulvároch a to stačí na to, aby sa zlý projekt teda nejakým spôsobom posvetlil, že je teda dobrý. Ešte raz, hlásim sa do služby, pokiaľ teda Duro Šujan, alebo kto tu bude hlavný architekt, mal teda nejakú takúto potrebu, bol by som veľmi poctený. Ďakujem veľmi pekne, cením si to, ďakujem. Nech sa páči, ďalšia otázka. Je to... Dobre, ja som sa chcela spýtať, vy ste hovorili, že je dôležité... Vy sa spoviete nám aj meno vždycky? Jasne. Moje meno je Jana Bučíková, som z Petržalky, ale asi to nejak ostatné. Chcela som sa spýtať, vy ste hovorili, že je dôležité informovať nás, za čo nás čaká. Tak ja som chcela vedieť, čo nás čaká v odpadovom hospodárstve. Ani tak nie
momentálne Bratislava približne na 29% s tým, že ročne stúpame o 2%. Čiže máme rok a plus 20 a sme schopní urobiť plus 2. Pozerala som aj zastupiteľstvo februárové, že čo sa na tú tému preberá, vlastne preberala sa tam správa od OLA s tým, že tam mali byť aj nejaké vyhliadky do budúcnosti, tie tak tajne nespomenuli. Poslanci sa veľmi zaujímali, bolo úplne jasné z tých poslaneckých odkazov, že aj ľudia majú záujem separovať a všetky odpovede, neviem, či to bola pani zo životného prostredia alebo z OLO, smerovali k tomu, že nedá sa, nie sú na to peniaze, alebo úplne najjednoduchšia odpoveď bola proste preskočiť blbú otázku. Jasne. Ďakujem pekne. A je úplne jasné a pochádzam z prostredia, kde životné prostredie a kvalita je jedna z najvyšších med, že sa budeme usilovať o tom, aby narábanie s odpadmi bolo veľkou témou. V súčasnej dobe hľadáme ľudí do týmu, ktorí sa v narábaní odpadu venujú profesionálne a vedia mať nejaký vizionársky na to pohľad. Dávame, chcete niekto odpovedané? Bavolský je na mňa, ne? Na pár, ok, sa mi zdalo, že si pýtajú slovo, tak nechali ma v tom samému. A dneska percentá, ktoré odpadu, ktoré sa separujú a naozaj separujú aj v spalovni, respektíve separujú predtým, ako to spalovne sú malé, nepoviem ich ani nahlas, budeme robiť na tom, aby boli väčšie, uvažujeme o tom, že Bratislava urobí tretí kotol spalovní, ktorý dneska sú dva, a tak aby získala väčšiu kapacitu a nebola ohrozená nejak odstavkami, kedy treba odpad niekde skládkovať a potom to je vlastne celá kauza Vasalajková, môžeme do nekonečna o tom hovoriť. A určite sa budeme Bratislavčom chcieť povedať, že separovať je dôležité, nutné a budeme sa musíme dohnať túto vec. Ja sa veľmi spolieham aj na to, na nové vedenie firmy OLO. Keď vysúťažíme a budeme normálne nové vedenie firmy OLO, kde bude mnoho viac dbané na to, aby odpady boli veľkou témou, aby sa tie peňažky nestrácali, ale aby sa dobre separoval odpad. Takže potrebujeme ešte trochu času, potrebujeme na to ešte trochu času. Je šanca, že to stihneme? To vôbec neviem povedať v tejto sekunde, ale je to pre mňa veľká téma a začnem ju lúskať tak na personálnej rovine. Na to potrebujeme mať výborných ľudí. Tak ako ich mám v komunikácii, ako ich mám v životnom prostredí, zelený dneska, už v rozvoji mesta, stále hľadáme ďalších ľudí, aby posilnili tým na našom magistráte, ktorý sa to potýka. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalší mikrofón. Andrej Šutúra, dobrý večer. No poprvé chcel by som povedať, že veľmi som rád, že vyzerá, že konečne na magistráte sú schopní ľudia. Ale mám v podstate dve otázky. Začnem asi z tej ľahšej. Že spomínali ste, že robili ste analýzu dát, čo sa týka MHD a toho, ako sa používa, že tam je narast a tak ďalej. Chcel som sa spýtať, či existuje nejaký plán, nejaký návrh spraviť niečo podobné, ako máme z Londýna a že tie dáta sprístupniť z verejnosti. A aby vlastne a pod otvorenou licenciou, aby ich mohli spracovať nielen zamestnanci, magistrátov, ale aj ľudia zvonka. OK. Pán hovorí o otvorených dátach. Dneska je úplný štandard v iných zahraničných mestách, že mesto všetky dáta, ktoré produkuje, vlastní a dáva drvivú väčšinu z nich v nejakom strojovo spracovateľnom formáte alebo nejakom jasnom formáte používaný aj pre iných užívateľov tieto dáta von. Tu mám kolegu, ktorý je nám Kivka, ktorý okrem iného tiež na magistráte má jednu časť týchto dát na starosti. A my sme posilnili práve oddelenie, ktoré sa bude venovať dáta. Včera som bol dokonca na takom neformálnom stretnutí Open Data Community, bol som tam iba 15 minút, lebo som nemal viac času. A mesta a budeme na tom robiť. Určite prvá vec, prvá lastovička bude zverejnenie dát, ktoré hovoria o počte dopravných nehôd v Bratislave na konkrétnych uliciach. Toto chystáme a budeme zverejňovať maximum dát, čo môžeme. Nebudeme držať žiadne dáta, napríklad po verejnom obstarávaní, ale dáme pravidlo, že ak niekto pre Bratislavu kumuluje dáta, tak tie dáta sú bratislavské a Bratislava ich vlastní. Dneska je problém, že firmy, ktoré zbierajú dáta pre Bratislavu, napríklad MHD, majú pocit, že oni vlastní tie dáta a často je problém ich licencovať ďalej. Takže o otvorených dátach vieme veľmi veľa. Možno vám poviem taký dobrý príklad
starého spôsobu otvorených dát v New Yorku bola jedna web stránka, ktorá sa volala, že don't eat, akože nejedzte tam. A urobila jednoduchú vec, aktivisti zobrali otvorené dáta z úradu hygienika v New Yorku a zverejnili ich podľa reštaurácií. A vy keď ste v reštaurácii v New Yorku a uvidíte potkana, tak to nahlasíte hygienikovi, on tam príde robiť kontrolu a urobí zápis z toho. Všetky tieto kontroly sa zverejnili, aj dôvody a ľudia mohli veľmi jednoducho si pozrieť, aký je hygienický stav, aké reštaurácie tam chodia alebo kam chcú chodiť. Takže to je príklad, ako sa dá vylepšovať život obyvateľa otvorenými dátami. Druhá otázka je vlastne Mlynské nivy. Dnes som akorát pozeral článok od, ako sa to volá, Jimba, s fotografiami z prestavby ulice a proste podľa toho, čo tam vidím, vyzerá, že proste je vo výstavbe budúca dopravná katastrofa. A je nutný zrejme zásah mesta, aby sa tam nestala nová diaľnica s všetkými pruhmi a zabijením cyklistov pod kolesmi autobusov. Tak vlastne otázka je, že aké vlastne kroky plánujú podniknúť mesto, aby tento projekt v tejto terajšej podobe zostaviť a zmeniť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Chcem iba povedať, že myslím, že zmluva o spolupráci medzi mestom a developer bola podpísaná v roku 2005. Strašne veľa vecí, ktoré vidíme dneska, že vyrastajú, sú dohodnuté strašne dávno pred nami a my do toho vstupujeme a skúšame zachraňovať, čo sa dá. A ten bulvár je jedna z vecí, ktoré sa pokúšame zachraňovať, takže čakajú nás stretnutia s tým developerom, ktorým sa stretávame relatívne často práve kvôli uzavretiu tejto ulice z HB Reavis a my pevne veríme, že sa bude dať ešte fazóna tej ulice upraviť alebo urobiť tak, aby to vyzeralo nejak ľudský a normálne. Musím povedať, že v celej zóne Chalúbkova a jedna časť zóny Chalúbkova je, respektíve my to máme, môžeme to, voláme to zóna Chalúbkova, aj keď nie to bude presne. V celej tej zóny jedna severná práve hranica sú Mlynské nivy. Nemáme predstavu, ako tam má byť vyriešená doprava. Tu nie je jasný koncept riešenia tej dopravy a platí to, čo som hovoril pred mojou voľbou. Nenašiel som nikoho, kto povie, že tá doprava tam bude fungovať. Takže okrem toho, že zachraňujeme Mlynské nivy, ideme otvoriť a riešiť dopravný koncept tohto územia tak, aby sa nezosypal, keď tam bude všetko postavené. Akože nie je to úplne ľahká situácia, v ktorej sa nachádzame, poviem to tak diplomaticky. Nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý deň, prajem, Marián Kožák je moje meno. Ja by som chcel sa spýtať, či máte dostatok informácií o jednom projekte, veľkom prakticky developerskom v úplnom centre mesta. To je dostavba Hejdukovej nemocnice na Hejdukovej ulici medzi Holého a Hejdukovou. Táto nemocnica zaberá prakticky celú mestskú štvrť od Holého až po Kolársku. A teraz na stupni územného povolenia je vlastne tam pripravovaný projekt akože dostavby, ale v skutočnosti sa jedná o zbúranie veľkej časti tejto nemocnici s tým, že pribudne okolo 6000 metrov užitkovej plochy. Na tento areál nebol spracovaný žiadny generál rozvoja a magistrát v minulom vedení dal dve záväzné stanoviska, kde to ani nepožadoval. A tento investor vlastne takou salamovou metodou, že postupne po jednom územnom rozhodnutí ďalšiu a ďalšiu časť pridáva k tomu, dostavbe. Problém je v tom, že nie je spracovaný ani žiadny plán dopravy v tomto okolí, kde príde určite k obrovskému narastu dopravy, keďže už teraz sú tam krízové situácie na rohu Hejdukovej Holého, vstup do nemocnice a ten nový projekt vôbec nerieši iný vstup. Všetko necháva na tento vstup. Dokonca v rámci tohto projektu príde k redukcii parkovacích miest, ktoré síce nelegálne, ale nemocnica využívala na mieste parčíka bývalého. Ten parčík slúžil vlastne na izolovanie obytných domov od nemocnice na Holého ulici. V tomto návrhu sa má fasáda nemocnice dostať na vzdialenosť 12 metrov od obytných budov, od okien obytných budov. Samozrejme sú tam vyšetrovne, sú tam izby pacientov a
pracuje s radioaktívnymi materiálmi a špeciálnymi technológiami. Okrem toho, myslíme, že ani nebol spracovaný ten projekt tak dostatočne, aby aj tí pacienti v tej nemocnici sa cítili o niečo lepšie. Poznám ten projekt, mal som možnosť si ho preštudovať a pritom táto nemocnica môže mať veľkú perspektívu rozvoja, sme to z druhej strany od Špitalskej, kde má obrovské plochy, parkoviska, ktoré jej patria, ale všetko tlačí do tej strany, kde vlastne nie je miesta, kde nie je miesto ani pre dopravu. Ani pre tie sanitky, ktoré tam denne dovážajú pacientov z regiónov mimo Bratislavy. A je tam veľká kolízia. Ešte okrem toho, myslím, že ani neboli dodržané zásady pamiatkovej ochrany centra v mestskej oblasti, ktoré boli pred pár rokmi schválené a podľa ktorých by sa myslím malo postupovať. To je moja otázka, či o tomto viete vôbec, lebo sa to deje ako keby potichu. My sme teda obyvateľia Oleho ulice, dávali sme naviedky, dávali sme odvolania, ale všetko bolo ako keby veľmi jednoducho zmetené zo stola. Ono, problém je v tom, že ten projekt je dosť zavádzajúci, čo sa týka napríklad parkovacích miest. Vôbec nerieši nejaký nárast počtu ľudí, napríklad tam dojde nárast enormné, 6000 metrov štvorcových sa nestavia len tak. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Je strašne veľa projektov, ktoré boli podpísané za budova vedenia. Záväzné stanoviská tu lietali výrazne, keď sa blížili voľby. My nevieme otvárať všetky spätné záväzné stanoviská. Nevieme to urobiť, lebo by sme museli otvárať kvantum veci a kvantum, obrovské kvantum veci, ktoré sú dohodnuté a hrozili by obrovské postihy aj súdne pre mesto. Akokoľvek by sme to chceli, my sme nejaká inštitúcia, ktorá garantuje ľuďom nejaký proces napríklad v zisťovaní súladu ich projektu s územným plánom, to je to, čo sa deje najmä v záväznom stanovisku. A pokiaľ tam nie je nejaký vážny dôvod napríklad na to, že sa zmenil projekt alebo zmenil sa územný plán zóny, my legálne nevieme vstúpiť do záväzného stanoviska, ktoré bolo potvrdené a vydané. O tomto projekte viem, viem o ňom málo, viem, že sa deje. Je to hlavne stavebný úrad mestskej časti, ktorý musí veľmi prísne dohľadať na to, či ten projekt spĺňa všetky regulatívy a veci a je na váhu. A ďakujem veľmi pekne, že ste povedali, ja sa na ňom ešte viac pozrieme a dám si to zistiť pre silných kolegov. Chcem vám povedať, že za mesiac január prišlo na mesto 100 nových žiadostí o záväzné stanoviska a 100 nových projektov. Je sme pod obrovským tlakom toho, aby sa to zvládalo, budujeme nejaký silnejší tým na to a chceme sa k tomu správať zodpovedne, ale zároveň nás tlačí o tie nové projekty. Zistím to a určite sa tomu povedome, čo sa s tým dá robiť, dobre? Za obyvateľov sme vám poslali tie pripomienky naše niekedy dávno, ešte v decembri, januári, ale tak... Ďakujem pekne. Mihol sa to tam určite a ďakujem veľmi pekne. Dneska sme som prijal petičný výbor napríklad z projektu Zrkadlisko v Hrači, kde proste developer, kde dom mal parkovisko, kde ľudia parkovali a boli to parkovacie miesta, ktoré ten developer ukazoval, keď rekonštruoval ten dom, že to sú jeho parkovacie miesta a potom to potichu predal inému developerovi, ktorý na tom parkovisku bude stávať dom. Proste neskutočné krivy, neskutočné odfláknuté veci z minulosti, neskutočný tisíckrát ohnutý zákon. A toto máme každý na stole, takže zaoberieme sa týmito vecami. Nech sa páči, kto má mikrofón. Ja si občas sadnem. Dobrý deň, prajem. Prosím vás pekne, ja sa volám Michal Novák a pracujem v Bratislavskej vodoleckej spoločnosti. Už tento rok to bude 12 rokov, čo pôsobím v rámci vodohospodárskeho rozvoja a vodárenských koncepcií. A teda posledné roky sa môj podpis objavuje aj na vyjadreniach, ktoré dávame investičné činnosti ako koncepčným bilančným dokumentom, ktoré sú teda veľmi dôležitými podkladmi pre stavebné konanie a územné konanie. Takže o to viac je dôležitá tá komunikácia, ktorú ste aj vy spomenuli v úvode s mestom alebo medzi mestom a mojim oddelením, ktoré teda posledné roky vediem. A rád by som, veľmi rád by som bol, aby sa tá
toho, aby sme slúžili mestu a jeho potrebám, my máme vykonávať to, čo mesto chce, my máme zabezpečovať budovanie vodovodov a verejných kanalizácií. Sme tu na to, na tú koncepciu a na to, aby sme to teda odborne zhodnotili, ale na to potrebujeme vlastne úzkú komunikáciu s orgánmi mesta. A v minulosti som sa viackrát snažil aj v rámci svojich aktivít, v rámci programu Modrá škola, ktorý sa tiež angažujem v rámci podniku, aj v rámci činnosti v podnikovom časopise nejakým spôsobom nadviazať užšiu komunikáciu, ale nepodarilo sa mi to. A v uplynulých mesiacoch som tiež urobil taký pokus cez e-mail, ale nejak sa to nepodarilo úplne oživiť, ale samozrejme rozumiem, že ste stojili v funkcii a nenárokujem si pozornosť vo všetkých veciach. Len som chcel, nemám ani nejakú konkrétnu otázku, snáď len prosbu, že či by ste mi pomohli teda túto snahu pretaviť do praxe, aby sme mohli nadviazať úzkú komunikáciu, aby som svoju prácu, ktorú vnímam ako poslanie pre mesto, a teda máme samozrejme širšie územie, v tých menších mestách okresných je to jednoduchšie, kde je samozrejme menej obyvateľov, aj tie úrady je samozrejme inak štruktúrovaný, tam komunikujem priamo s desiatkami starostov a primátorov, a Bratislava je samozrejme iná, ale naopak zase iná je v tom, že tu je ten proces najdôležitejší, lebo tu je najviac obyvateľov, máme tu najviac vodovodov a kanalizácií a zároveň tie problémy, ktoré sú samozrejme na samostatné jednanie alebo samostatné riešenie, nemôžem to tu všetko prezentovať, ale prierezovo povedané od dažďových vôd a nakladanie s dažďovými vodami v urbanizovaných územiach, to znamená makro- a mikroklimatické záležitosti v rámci globálneho oteplovania, alebo my to priamo ovplyvňujeme vyjadrenia. Či umožníme pripojenie novobudovaného alebo developerského zámeru do verejnej kanalizácie alebo nie. Ja zastávam názor, že by to bolo potrebné úplne vylúčiť do budúcnosti odkanalizovanie alebo kanalizovanie dažďových vôd a vysúšanie územia úplne vylúčiť. Na to potrebujem samozrejme zase súčinnosť mesta a jeho orgánov. A potom sú tu problematiky ako vodárenské školstvo, lebo je asi málo známe, že na území Bratislavského samosprávneho kraja neexistuje už ani jediná vodárenská priemyslovka, ktorá by vychovala vodohospodárov. Takže to je zase ďalšia problematika, ktorej by mohlo mesto pomôcť aj mojej osobnej iniciatíve, keďže sa v rámci možností a kompetencií angažujú. Takže ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. A ste na správnom mieste teraz. A nechajte nám váš kontakt, samozrejme, a ozve sa vám Tatiana Kratochvíľová, ktorá je naša prvá tajomnička, alebo prvá viceprimátorka, ktorá má na starosti z tohto postu práve mestské firmy a určite si raz rada vypočuje a stretne sa s vami. Dobre, takže neodíte bez toho, aby ste naše kolegy nenechali kontakt aj z popisu, že o čo ide. Áno, samozrejme, vizitku nechám na seba. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Dobrý večer. Ja srdečne pozdravujem všetkých. Volám sa Viera Kamenická a žijem v tomto meste 71 rokov. 35 rokov som žila na Michalskej, teraz bývam na Špitalskej. Moja stará mama mala takú zásadu, že môžeme byť chudobní a nesmieme byť špinaví. Ja možno je to trošku taký ten starecký optimizmus, ale pamätám si, že bola kedy Bratislava bola čistá. A mesto sa teda veľkoryso teraz rozhodlo, že nakoľko chodníky nie sú majetkom obyvateľov domov, takže nemusia ani upratovať chodníky a tým pádom chodíme, dovolím si verejne vyhlásiť po špinavej Bratislave. Určite to poznáte aj vy, občas vás stretávam, že chodíte peši. A chcela som sa spýtať, či by sme sa nemohli vrátiť k tomu, že budeme zodpovední každý dom za ten svoj úsek chodníka, že sa si ho budeme upratovať, že budeme odhodniť sneh, s tým, že prípadne by tie domy boli nejako finančne zvýhodnené, ja neviem, či platíme nejaké poplatky mestu určite za upratovanie, ale to už určite by ste vy vymysleli, ale skutočne sa vrátiť aj k tej zodpovednosti pred svojim domom. Ďakujem veľmi pekne. Bodaj by to tak mohlo byť, viete, nikoho z nás absolútne neteší a ja som na tomto sedel so všetkými šéfmi
Kučka, Združenie primátorov krajských miest a všetci sme z toho veľmi smutní, lebo to extrémne mesta zaťažuje. Kto nevie, tak minulý rok začal platiť zákon, ktorý hovorí, že o chodníky pred domami, pred bytovými domami sa už nestarajú majitelia týchto nehnuteľností a stará sa o nich mesto. Znáš, v Bratislave konkrétne pribudlo asi 1 200 000 metrov štvorcových chodníkov, ktoré sa má starať navyše. Je úplne nereálne, aby sme si mysleli, že s tým, čo doteraz bolo a čo bolo aj vysúťažené, sa to dá zvládnuť. To je to, čo komunikujem už od decembra Bratislavčanom a Bratislavčankám, že to nie je reálne. Bohužiaľ, politici sa rozhodli vo veľkom parlamente, tak ako sa rozhodli, v chvíľku to vyzeralo dobre imidžovo, uškodilo to reálne všetky mesta, miesto toho, aby Bratislava bude dávať, miesto toho, aby Bratislava dávala svoje peniaze, ja neviem, nechcem hovoriť rovno, že do parkov alebo do iných potrebných vecí, bude ich dávať do toho, aby čistila tieto chodníky. A najmä v zime to je obrovská záťaž, pretože drvivá väčšina z tých chodníkov sa dá veľmi ťažko čistiť strojovo a robia sa manuálne a majú sa robiť manuálne, čo stojí ešte viac peňazí. Takže budeme sa s tým ako mesta musieť pozápasiť a budeme s tým musieť zápasiť. A čo sa týka čistoty, ja hovorím úplne maximálne všetko, kde je pani, ja som to stretil. A tam ste. Ja hovorím úplne maximálne všetko preto, aby Bratislava bola čistým mestom. Je to jedna z mojich priorít a ak sa to nezlepší, tak mi to hovorte. Chceme, aby Bratislava bola čistejším mestom a budeme ho čistiť. To bola, kedy boli taká mestská inšpekcia čistoty. Áno, to je... Pani, ja si myslím, že takých dôchodcov zoženíte. My stále máme inšpektora na čistoty, stále to funguje nejakým spôsobom. Ďakujem pekne. Nechcela unavovať, len proste určite existujú možnosti, lebo vlastne myslím, že vy ste všetko mladí, som tu za doraz. Ale každému z nás záleží, aby sme boli čistí. Jasne, ja poprosím, to určite áno. Ja poprosím šéfa magistrátu Nového Cibura Košťala, aby nás informoval o tom, ako sa obstarávanie na aj na čistotu a letnú túžbu hýbe. Chcem ho doplňať pána primátora, on to už spomínal. My sme teraz vo fáze, sme dali von súťaž práve na obstarávanie služieb na zimnú a letnú údržbu a to súvisí priamo s tou čistotou, to znamená, my sme rozdelili mesto na viacero úsekov, aby došlo k reálnej súťaži. Keď si pozrieme na zimnú údržbu, tak sme mali dve veľké firmy alebo veľké konzorcia, ktoré súťažili. Ale dochádzalo v súťaži, ale dochádzalo sa to navýšeniu ceny, alebo teda reálne cena sa mi znižovala. Našou ambíciou je rozdeliť mesto na menšie časti, aby sa mohli aj menší aktéri, menší poskytovateľia služby čistenia zapojiť do tejto súťaže a tým pádom chceme zvyšovať postupne kvalitu verejných priestorov a kvalitu teda čistoty. Keďže na konci je to vždy o tých peniazoch, my máme nejaký obmedzený balík peňazí, ktorý môžeme na túto službu rozdeliť a my veríme, že keď sa nám to podarí rozdeliť na viac menších poskytovateľov, tak sa nám podarí aj stlačiť cenu a tým pádom dostať väčší objem nejakej protislužby. A treba povedať naozaj, že ten rozsah tých chodníkov je to 5-násobný nárast a v zimnej údržbe sa s tým nepočítalo, teda v tej súťaženej súťaži a teraz sa s tým už počíta, to znamená, že už ďalšia zima už mala byť lepšia v tom, že už by mala obsahovať práve aj údržbu tých chodníkov. Samozrejme, tu ďalšia oblasť, ktorú sme ešte nespomínali, to sú chodníky, ktoré nepatria ani mestu, ani mestským častiam, nikto sa nemusí starať. Tam to tiež teraz ako riešime, ale sú to často chodníky, kde chodí veľa ľudí a potom zime to vnímajú, že sa o nich nikto nestará. Takže to je ďalšia oblasť, ktorej sa budeme venovať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dali im
dobu určitú a nie dobu neurčitú, pretože tak sa rozhodli a oni majú zo zákona nárok na takú dobu, ako mali na trvalé bývanie. Takže toto treba v prvom rade sa na to pozrieť, bytové aj tak by mohlo to urobiť. A potom je tu, čo mňa 20 rokov irituje a na čo 20 rokov robím, sú vôbec tie doby určité, ktoré sú v rozpore s normotvornou správomocou na normotvorné úpravy obce, ale vlastne nechala som tu nejaké materiály, nechcem zdržiavať. Takže toto, čo mňa roštvuje, je nedodržiavanie zákonov doteraz, čo bolo. Teraz sa to zlepšilo, máme pár starostov na úrovni a vynikajúceho primátora, čo musím povedať, čo ja nerada hovorím, ale musím to povedať. Pretože som vás povedala, tešila. No a chcela som len povedať, že toto nedodržiavanie zákonov má strašný dopad na jednotlivcov, na ľudí, čo je katastrofa. Keď sa nejaký developer zmrší, tak to samozrejme, že je to hrozné, ale ľudia to až tak nevnímajú ako ten dopad na seba. Doba neurčitá nepatrí na trvalé bývanie. Doba neurčitá nie je trvalé bývanie, pretože sa porušuje ústava. Doba nájomný byt na dobu neurčitú je roveň obydliu, čo je v ústave nedotknuteľné a tak ďalej, že to tam mám napísané. Vidím, že pán sa to zapisuje. Nemusí, ja to tu máte, to tu všetko napísané, len toľko som chcela povedať, že toto je veľký, veľký problém nedodržiavanie zákonov a som vo veľkom krížku aj s magistrátom, aj teda bola som s bývalými vedeniami, aj so starým mestom, tak to bola úplná katastrofa. Vôbec nechcem hovoriť o Bajanovi a Štáčníkovi, to už vôbec nemôžem ani vysoliť, lebo začínam mať, nemôžem prevotať s tým. Takže len toľko vám chcem povedať, že teším sa, že vymenia ľudia na bytovom napríklad, čo by som si veľmi želala, lebo nemám rada spomalené firmy, to je na môj vkus veľmi nepríjemné. A že sa bude aj v tejto veci niečo vybať, že ľudia osobne pocítia, že sa tu dodržiavajú zákony. Ďakujem pekne. Ja k tomu chcem povedať jednu vec. Viete, že dneska nájomné alebo náhradné bývanie je dôležité. Ja som veľmi sa ma dotkýňa to, keď dostanem list, dostávam ich veľa, kde nejaká rodina alebo nejaká osamelá opustená mama s deťmi píše o tom, že hľadá bývanie. A ja potom vždy zistujem, ako vieme pomôcť, ako vieme pomôcť, nijak, lebo našich 860 bytov, ktoré má mesto k dispozícii, je obsadený. A čaká sa na ten byt dneska 6, 7, 8 rokov, sa čaká na to, aby sme mesto mohli niekomu dať nájomné byty. To znamená, že je to vec, ktorá trápi, je to vec, ktorá je strašne a pokladám za veľmi dôležitú, aby Bratislava mal viac týchto bytov. A to nebude ľahké kúpiť alebo získať toľko, postaviť toľko bytov, aby to uspokojilo, ten obrovský dopyt potrvá, ale som presvedčený, že máme náš plán, ktorý máme, je dobrý a potrebujeme trpezlivosť tejto otázke, lebo byt, získať byt trvá, ale som presvedčený, že za 2, 3, 4 roky budeme mať z toho čisté svedomie a Bratislava získa nové byty v nejakom normálnom počte. Dobre. Ďakujem. My sme mali, myslím, že tam niekde, nechka mikrofónu tam pánu. Dobrý večer prejem všetkým. Moje meno je Robert Klin. Som obyvateľom trvale Starého Mesta a aktuálne bývam však v inej mestskej časti Karlova Ves. Okrajovo vyrastal som v rodinnom dome a aktuálne bývam v bytovom dome. Moje otázky sú dve, respektíve tri, niektoré tu už odzneli. Z toho jedna. Rodinné domy. Rodinné domy majú podporu separácie odpadu, biologického odpadu, prípadne komposterov, a to isté teda kompostery aj pre bytové domy. Moja otázka tu znie, rodinné domy teda majú aj odvoz biologického odpadu, bytové domy nemajú nárok.
tuto sa ako dá postupovať ďalej v budúcnosti, nakoľko sa jedná aj o separáciu odpadu a tak ďalej, kde aktuálne aj my vlastníci bytového domu v Karlovej vsi, okrajová časť Karlovej vsi, Mokrohejská ulica, taká síce malá, ale rezidenčná ulica, ale patrí Karlovej vsi, tak mali sme dvoch záhradníkov, tie peniaze boli veľké, aktuálne sa sme aj znížili nejakým spôsobom cenu za realizáciu záhradných prác, materiály za 6 rokov neurobených prác, je tam kvantum a nemám teda zbernú nádobu, jedine čo nám zostáva vyhadzovať buď do normálneho odpadu, odvážať ho na molo a je to naozaj mnoho. Takže viem presne, o čom hovoríte, je to problém, ktorý tu je, nie ste ani prvý, ani posledný, kto ho má. A riešime to? Je to o rozhodnutí firmy OLO, aby začalo poskytovať tento servis aj iným jednotkám ako rodinným domom. Tam sa predpokladá, že rodinný dom nejakým spôsobom vyprodukuje viac, napríklad bioodpadu, aj zo záhrady a tak ďalej. To znamená, že prosím vás, nechajte nám tu kontakt aj s otázkou. Krátko iba, my si budeme pamätať, o čo ide a zodpovieme vám na to, pošlame mailom na najlepšie. Dobre? Nechajte nám mailom kontakt. Druhá vec, taktiež sa týka tejto rezidenčnej štvrte, od obchodného domu Tesco Lamač ide tam cesta ku lesoparku popod železničný podjazd, kde táto lokalita, teda aj v rámci komunikácie s mestskou časťou, úrad pre životné prostredie vydal aj nejaké záväzné nariadenia alebo dohody tomuto obchodnému domu, prípadne aj železnici samotnej, na udržiavanie verejného priestoru. Nakoľko sa tu zdržiavajú aj asociáli, prípadne drogovo závislí občania a 2-3 krát do roka tiež po nich zbierame ihly alebo iný materiál. Tak prípadne, či sa v tejto časti hneď poza obchodný dom Tesco nedá urobiť jednoduchá kamera pre mestskú políciu a na dodržiavanie verejného priestranstva, aby väčšiemu pohybu alebo asociáli nedokázalo. Ďakujem. Rozumiem otázke. Zaoberieme sa tým, ako zlepšiť tento priestor kvôli tomu, že keď je plné parkovisko na železnej studničke, práve to parkovisko pri Lavackom desku môže byť náhradou, akurát, že ľudia proste prechádzajú touto zónou, kde sa nikto necíti príliš bezpečne, ani cez deň. Zapisujeme, že to je pre nás otázka, či tam kamera pomôže, alebo nie. Máme to na stole, tento problém, pretože sme zistili, že ľudia to nechcú používať, to parkovisko práve kvôli tejto zóne, ktorou majú prechádzať. A potom vznikajú zápchy aut a obrovský tlak aut práve na parkovisku železné slovničky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Bola tu, ak môžem, možno, že poprosiť, blížime sa k tomu... Blížime sa len k tomu času, ktorý bol vlastne vyčlenený na túto debatu, čiže ak môžeme možno, že poprosiť také posledné kolo otázok, keby sme vedeli, neviem, aký je ešte teda záujem publiku, ale keby sme to vedeli zhrnúť do nejakých možno, že troch, štyroch, neviem, do troch otázok možno. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, počúvam. Dobrý deň, som Pavel Strdák a chcel by som sa spýtať na tri veci. Jedna je tunel Karpaty, D4, druhý je predĺženie Saratovské, ďalšie je spojenie Lamača s Dubravkou, tam v takej Dubravčickej. Všetko je v nejakom štádiu chcenia, aj nachystania, ale nejak nikto nepadli termíny, takže... Viem vám zodpovedať na jednu otázku, a to je to predĺženie Saratovskej. Z predĺženie Saratovskej až k Borom sa kreslí, o čo ide nám, aby sa kreslilo aj za električkou. Proste my chceme, aby električka išla až za železnicu, aby sa dostala až k Borom, pretože si myslíme, že čím viac ľudí, ktorí tam bude bývať, pôjde do mesta električkou alebo autobusom, tým menej aut v meste budeme mať. To je naša hlavná motivácia. Preto sa snažíme urobiť električku čo najskôr aj práve na koniec Petržalky, kde vzniká obrovská štvrť Slnečnice, ktorá nemá v súčasnej dobe žiadne normálne spojenie mestskou normálnou dopravou so zvyškom mesta. Verím, že električka, ktorá je najobľúbenejšia verejný dopravný prostredok a má aj veľmi dobrú kapacitu, môže pomôcť riešiť aj problémy bratislavskej dopravy práve z týchto okrajových štvrtí, ktoré ale nie sú až tak ďaleko, že nereálne by sa to tam postavili.
A ak chcete odpovedať na ďalšie dve otázky, nebudem tu odpovedať, poprosím vás, zapíšte, dajte otázku, dajte mailovú adresu a dostanete. Kto to zapisuje? Ja sa sa to stratil. Tam vzadu kolegyňa. Tam, pardon, tam vzadu, naši kolegyňa. Dobre? Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Tak, keď pozriem ja, Charibila Spapadia, môj sa volám, a v krátkosti len, počuli sme o tom, kde sa robia rôzne veci, či sa týka Starého mesta, Petržalke, Karlovej, či Ružinova a tak ďalej. Čo tak, akože Racianská radiála, a čo aj tam, akože sú elektricky kompletné bezohľa, stave a jazdia 15-kou, Racianská ulica, čo samotná, je hlavná radiála pre auta hlavne. A pre benzínok, sú vajnory a tak ďalej, akože pre obrovské počet obyvateľov, a tie tam nie sú ani MHDčka, ani nejakože, čo sa týka napríklad zo pár tých autobusov, tie strciadom v zapchách. A dokonca ani bicyklom sa nedá, ako som prísal ja teraz, akože skoro som sa zabil po chodníkom. A či sa plánuje a ešte niečo také, ako roky sa hovorí o predĺženie Tomasíkovej, predĺženie Bojnickej a tak ďalej. Ďakujem pekne. Čau. Čau. A čo sa týka Račianskej, hneď prvé dve veci, ktoré mi vyskočia v hlave, je záchytné parkovisko Komisárky. Veľmi dôležitá vec. Samozrejme, treba zlepšiť kvalitu vozňov, ktoré idú na konečnú Komisárky. Vieme, že dneska čím kvalitnejší, čím novšie, keď je novšia električka, ľudia majú o mnoho väčšiu ochotu ju používať. Záchytné parkovisko Komisárky chceme a musíme vybudovať tak, aby sa ľudia rozhodli nechať svoje auta pred Bratislavou. Poviem iba jeden príklad. Nie je to, že my to chceme. Ľudia to už dávno robia. Poznáš, nie je to Lidl, je to Kaufland. Kaufland, Račianskej, ktorého parkovisko je každý deň úplne plné. A to nie je to, že celý deň sú ľudia v Kauflande. To je to, že ľudia prídu, zaparkujú auto, sadnú na električku a idú ďalej električku. Lebo cesta trvá hodinu a pol. Áno, lebo cesta trvá auto hodinu a pol. A to je náš cieľ, kam pôjdeme. Záchytné parkoviska a lepšia električka a lepšie posledné doprava. Električka je skvelá v tom, že má vlastné koleje, na ktoré nejdu auta. Urobíme aj to, aby na viacerých križovatkách v tejto zóne mala električka preferenciu. To znamená, že keď električka prichádza do križovatky, tak sa automaticky prepína jej zelená a ideál je na to, aby električka stala len na zastávkach, nikde inde. Takisto je vec, ktorá mňa veľmi zaujíma, veľmi to chceme urobiť, je zmena ostrovčeka na Račianskom mýte. Dneska to je najkrizovejší ostrovček. Všetci poznáte tie fotky, ja som to zažil aj osobne, ráno. Tam ľudia vypadávajú z toho ostrovčeka na cestu. To sa musí zmeniť, je to extrémne komplikovaná situácia v jednej z najväčších križovatiek, ale prvý nápad som na stole videl. Verím, že keď sa zapojeme všetci do toho, teda všetky subjekty, mesto, policajti, dopravný podnik, že môžeme nájsť spôsob, ako to vylepšiť. Takisto máme v pláne samozrejme cyklospojenie, ktoré je vymyslené a ide, myslím, že šťastie 90% ide po mestských alebo štátnych pozemkoch. Je to, že relatívne reálna vec a budeme sa tým zaoberať. Takže to sú len tri také veci, čo sa týkajú Račianske. Ďakujem pekne. A predĺženie Tomasíkovej a Bojničkej? Neviem, ako povedať na to. Neviem. A že povieme si to. OK. Nech sa páči, ďalšia otázka. Dobrý večer, prajem. Moje meno je Stanislav Mošovský. Ja mám otázočku ku kvalite, ktorú mesto nakupuje. Mediami včera prebleskla správa, že mesto uzatvorilo nové zmluvy, respektíve vytendrovalo nové konzorcium na opravu komunikácií. A bolo to vlastne vo všeobecnosti len taká veľmi strohá informácia. Chcem sa spýtať, to konzorcium alebo tie firmy, ktoré to získali a podpísali sme s tom túto zmluvu, sú iné, ako to bolo doteraz? A po druhé, možno očakávať od týchto firiem vyššiu kvalitu v zmysle, že tú kvalitu bude mesto viacej kontrolovať to, čo preberá? A teraz ja nemyslím tým iba celky nejaké, že ideme urobiť celý chodník alebo veľkú cestu, ale myslím naozaj výtlk. Lebo je rozdiel opraviť výtlk a opraviť výtlk. A Bratislava podľa mňa bola v tomto reklamou na to, ako sa to nemá robiť. T-
Takže či možno očakávať aj nejakú zmenu, či bude napríklad nejaká iná doba, kde bude ten stariteľ alebo teda zhotoviteľ poskytovať záruku na opravu daného výtlku a či mesto bude mať nejak lepšie zabezpečenie preberanie týchto oprav. Ďakujem. Ďakujem pekne. Načali ste veľmi dôležitú tému, ktorou sa zaoberáme. K tomu verejnému obstaraniu povie viac pán riaditeľ. Ja poviem iba jednu vec. Kvalita asfaltovania, ktoré sa dialo najmä za posledný rok a v predvoľnom období bola veľmi, veľmi zlá miestami. Kvalita detailov, ktoré sa riešili obrubníkov, nájazdov a spôsobu, ako sa to robilo, bolo veľmi zlé. A ja s tým nemôžem byť spokojný ani nikto. Vieme presne, ktorá firma to robila z tých vysúťažených. Vieme, že jedna je dobrá, druhá je menej dobrá. Nastavujeme, ako je tento týždeň, na to máme stretnutie, nastavujeme nové štandardy toho, čo sa prevziať má a čo sa prevziať nemá. Keďže som architekt a na detailoch mi veľmi záleží, tak mi záleží samozrejme na detaily. A nie je mi jedno, či obrubník je položený tak, alebo inak, nie je mi jedno, ako sú niektoré postupy robené. Dokonca som mal aj pred voľbami, a mám to stále na Facebooku, video, v ktorom som popisoval a ukazoval zlé príklady a vysvetloval, ako by to malo byť urobené. Takže určite na toto dbám. Nastala teraz doba, sa niekoľko dní a týždňov, kedy začína masívna oprava výtlkov, kde ako sa trošku viac oteplí, aby to išlo rýchlejšie. A budeme riešiť aj štandard toho, ako sa opravuje výtlky. Je to, ako ste hovorili, nie je oprava výtlku, ako nie je oprava výtlku. A my preto urobíme maximum. Dúfam, že vy to uvidíte, že to je lepšie. K tomu, verejnému obstarávaniu, poprosím pána riaditeľa magistrátu, by nám povedal. Možno dopovedám, že to naozaj platí to, že tá kvalita vychádza z toho, jednak kto to robí, ako to robí, ale ako to mesto preberá, ako to mesto kontroluje, monitoruje. Čo týka konkrétneho obstarávania, tam ide o rámcové zmluvy, to znamená, my sme nenakúpili nejaký konkrétny presný objem a my iba sme dohodli s niektorými firmami na tom, že to budú robiť pre mesto. A myslím, že dve z troch firiem na to je isté, ale je tam aj tá, ktorú pán primátor spomenul, tá, ktorú považujeme za kvalitnú, aj tú s najvyššou kvalitou. Našou ambíciou bude práve s touto firmou čo najviac spolupracovať. A pri tých ďalších firmách samozrejme využíva ten objem na to, aby sme dotlačili zvýšenie kvality a cez ten monitoring, cez tie štandardy. Lebo to, že mesto, to, že niekto niečo odflakne a mesto to prevezme a potom sa za to zaplatí, tak to už nie je iba o tej firme, ale o tom prijímateľom tej služby, ale o tom mestu. To je naša sná, a ako bolo povedané, ale zajtra máme stretnutie k tomu nastavovaniu štandardov výtlkov a asfaltovanie. V kalendári to mám, že asfaltovanie, čo to malo to stretnutie. Ako som povedal, ak ste dobre tam v tom dvaja rovnaký, ten tretí skúšam, myslím, že by vymenil, ale sú tam aj firmy, s ktorými neboli nejaké problémy, čo sa týka kvality. A je to rámcová znova, to znamená, že tam nie je dané, že koľko kto urobí, je na meste, aby si určil objem, ktoré bude nakupovať, do ktorých subjektov. Dobrý večer, moje meno je Erika, ja som z Bratislavy. Chcela som vedieť, že či niekoho tu naozaj zaujíma čistota Bratislavy, hlavne tie špačky, čo sú všade okolo nôh, ľudia vyhadzujú, vôbec nikto sa na tom ani nepozastaví, to je jedna vec. Druhá vec, v starom meste niekedy bývali hore na týchto všetkých budovách zákaz konzumácie alkoholu, čo už zmizlo, čo sa už dávno nevidelo. Vo večerných hodinách, štvrtok, piatok, sobotu sa tu konzumuje alkohol, rozbíja sa tu sklo, proste není tu žiadny dozor, polícia na to nestačí. A ja som minulý rok sme si podali na neziskovú organizáciu, ktorú by sme v Bratislave založili, na pokutovanie týchto ľudí, čo znečisťujú Bratislavu a hlavne cudzincov, lebo tí cudzinci tu majú úplne na smiech. Takže párkrát, koľko sa mi stalo, že zastavila som ľudí a som ich pýtala, prosím vás, ten špačok nemôžete hodiť do koša, oni sa mi zasmiali do očí. Čiže ale podľa zákona, odhodenie špačku je 40 eurová pokuta, ak sa nemýlim v Bratislave.
ale nikto ho nedáva. Čiže keby sme si urobili tú matematiku, a niekedy som to aj počítala, okolo tých 50 tisíc špačkov, to len 20, máme dobrú matematiku. To už sme potrebovali trošku viac mestských policajtov. Ale ďakujem. Vlastne pokutu týmto ľuďom a neziskovo proste vyčiel. Ďakujem pekne. Ja určite necháme odpovedať aj naši nový náčelník mestskej polície. Ja iba chcem povedať jednu vec, že čistota mesta je pre mňa nesmierne dôležitá. Je to veľká téma, proste ľudia chcú žiť v čistom a upratanom meste. Tam sa už ani nedá viac čo dodať. A myslím si, že každý, kto vedie mesto, má byť maximum preto, aby to mesto bolo čisté. Ja som bol, poviem vám malý príklad. Ja som bol, stačilo málo, ja som odpaloval, čo to odrátával Silvester na nábreží Dunaja. Možno ste ho videli, bol tam ohňostroj, či Silvester ohňostroj. A proste ja som chcel, aby bolo veľmi rýchlo čisto. Vždycky tam bol neporiadok. My sa dohodli s našim dodávateľom, 15 minút po tom, čo sa oslavilo, tam bolo, neviem, x tisíc ľudí, nový rok, tam nabehli čaty a začali to proste upratovať. Takisto si predstavme sobotu ráno, najmä v starom meste, majú nabehnú čaty a začali upratovať staré mesto tak, aby keď som išiel na vychádzku, najmä tomu o 9. alebo o 10. čo mnoho Bratislavčanov robí, najmä keď je pekné počasie, nevideli tie stopy toho žúru z piatkovej noci. To sú základné veci, ktoré budeme riešiť najmä s novým dodávateľom čistoty Bratislavy. Čakám, dokým bude tá súťaž ukončená a okamžite sa pustíme do tvorenia týchto štandardov, lebo to je vlastne základ toho, aby tá čistota fungovala dobre. Chcem povedať, vlastne myslím, že ste úplne prvý, ktorý mi to poviem, v máji, na začiatku júna chystáme informačnú a komunikačnú kampaň o čistote Bratislavy, pôjde najmä o psíčkarov. Takže to je vec, na ktorej nám takisto veľmi záleží a ktorú pomaly ešte chystáme. Takže ja tam slovo možno nášmu náčelníku mestskej polície, aby povedal k tomu, ako sa dá lepšie pristúpiť. Takže ak som správne zaregistroval, vy ste vo vzťahu k mestskej polícii nepoložili otázku, ale vznesli určitú námietku, že asi nekoná tak, ako by mala, pokiaľ som mal. Nie, ale ja to beriem. Nemáte toto dostatočný množstvo ľudí, ja som to s vašimi kolegami preberala, tak to... Ja zase stále tvrdím, že ten nedostatok ľudí nebude používaný alibisticky ako odpoveď na každú jednu otázku. Tie špačky na miestach, kde by sa nemali vyskytovať, jasne hovoria o tom, že niečo nefunguje. Za nejaký krátky čas, približne mesiac, čo som vo funkcii, tak som mal možnosť sa oboznámiť aj so štatistikami. A viem, že mestskí policajti podľa zákona o ochrane nefajčiarov postihujú určité konania, najmä fajčenie, dajme tomu, na zastávkach MHD. Pokiaľ ide o to odhodenie špačku, ktoré je postihnutelné pokutou, o ktorej vy teda hovoríte, že je 40 eurová, samozrejme, dá sa tá pozornosť zamerať aj týmto smerom, ale zrejme pochopíte, že veľmi ťažké je takéhoto páchateľa asi odchytiť, keď teda vie, že ten mestský policajt to bude postihovať, tak ten špačok neodhodí pred ním, čiže a potom ho následne vypatrať, tak možno by sme mohli tam robiť zaisťovanie DNAčky a kontrolovať a odoberať lokálne stely všetkým v Bratislave. Je to zrejme ťažšie postihnutelné, odhaliteľné, ale určite sa s kolegami, ktorí už majú možno dlhšiu prax, pokiaľ ide o tú obecnú políciu, ako by sme mohli aj v tomto nejaké zlepšenie urobiť. Takže ďakujem za pripomienku a budeme sa snažiť to zlepšiť. Ďakujem veľmi pekne, ja si myslím, že to bola posledná otázka. Ja chcem povedať jednu vec, že možno bola posledná otázka, ale len v tomto večeri. My sledujte ďalej naše komunikačné siete, my sa budeme naďalej usilovať, a teda budeme sa naďalej stretávať s Bratislavčanmi. Ďalšie stretnutie bude
ale pravdepodobne ale skôr určite v nejakej mestskej časti. A opakujem, môj záväzok je dva, jeden až dve, ideálne dve stretnutia v Bratislavčani mať do mesiaca. Možno to bude tu, možno to bude práve v tých mestských častiach, ktoré považujeme práve za veľmi dôležité. A sledujte naše komunikačné siete, ešte niečo musím dodať, ale som vás chváli všetko. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, to je dôležité. Ďakujem veľmi pekne, že sa zaujímate o Bratislavu a ďakujem za vašu dôveru. A majte s nami trpezlivosť a makáme na tom. Príjemný večer.